tak ideme do Brestovskej jaskyne. Mládežníci už nám nesú príoby. Kika tu na skacka za nimi hneď. Uvidíme, čo sa bude diať. Dobre, dovolte mi ešte raz, aby som vás privítala už tu vo vnútri v Brestovskej jaskyni. Táto jaskyňa je jediná a najväčšia sprístupnená jaskyňa tu na Orave. Nachádza sa na severozápadnom úpetí západných Tátier. Vchod, cez ktorý sme vošli, je vo výške 867 metrov nad morom a pôjdeme do hĺbky 10 až 30 metrov pod zem. Spolu prejdeme okolo 217 metrov. Samozrejme 217 metrov to nie je celá jaskyňa. Jaskyňa je dlhá okolo 1890 metrov, ale tam sa už spoločne do tých priestorov nedostaneme, pretože sa tam nachádzajú sifóny. A sifóny to sú úplne zaplavené oblasti. Od spodku po strop sa nachádza iba voda. Tam už chádzajú len profesionálni potápači. Ale o tejto činnosti aj o tých sifónoch si povieme viac, keď sa tam do tých priestorov dostaneme. Celá naša prehliadka bude prebiehať popri vodnom toku, ktorý sa nám tu nachádza. Prechádza sem z doliny Boľarisko a taktiež zo studeného potoka a prechádza cez celú jaskyňu a vychádza vonku vo vybieračke. Nedaleko jaskyne, 200 metrov od jaskyne, sa nachádza Brestovská vybieračka, kde spod kamenných masívov na povrch vychádza táto voda, ktorá prechádza cez jaskyňu. Je to naozaj veľmi pekný ukaz, odporúčam sa vám tam ísť potom po prehliadke pozrieť. Ďalej spoločne budeme chodiť dohora po tzv. Mlynárskych schodoch. Ja vás tu chcem upozorniť, ako môžete vidieť, tak naozaj jasne je dosť taká vlhká, všade nám to tu kvapka. To znamená, že aj tie schody sú dosť také mokré. Treba si dávať pozor, aby ste sa náhodou nepošmitli. Majte aj také väčšie odstupy, netisnite sa hneď jeden za druhým, pretože sa môže stať to, že kto bude hore, sa pošmikne a zletíte celý rebrík do dola, tak aby sa nám to nestalo. Taktiež, keď si všimnete sem na tejto ľavej strane chýba zábradlie, tak sa pridržiavajte hlavne pravou rukou. Môžeme ísť ďalej, nech sa páči.
Dobre, dostali sme sa do tzv. Zubereckej chodby a v tejto chodbe si povieme, z čoho sa jaskyňa skladá, ako samotná jaskyňa vznikla. Hneď sem za mnou a toto celé, čo vidíte na tejto strane, je svetlosivý ramsarský dolomit. Na ňom môžete vidieť takú jemnú vrstvu hliny. Keď sa pozriete sem do rohu, vidíme tam tmavosivý butenštajnský vápenec, ktorý je poprepletaný takými bielými kalcitovými žilkami. Práve táto hornina spolupracuje pri tvorbe kvapľovej sintrovej výzdoby, ktorú taktiež v jaskyni máme, ale ešte sem momentálne tu v týchto priestoroch sa nenachádza, ale spoločne pôjdeme ďalej, dostaneme sa vyššie do starších priestorov a tam si povieme niečo viac aj o tej kvapľovej výzdobe. Posledná hornina sa nám nachádza sem hore, je to tzv. Zlepenec. Na ňom je krásne vidieť, ako voda vtekala sem do týchto priestorov od východu, z tejto strany až na západ. Na tú stranu, odkiaľ sme prišli. Ako vlastne vznikla táto jaskyňa? Jaskyňa je fluviokrasová. To znamená, že všetky priestory, ktoré sa nachádzajú v jaskyni, boli vytvorené vodou. Voda, ktorá stekala z povrchu. Tá voda bola vo vonkajšom prostredí obohatená oxid uhličitý. Vtedy voda reaguje ako kyselina uhličitá. Vtedy má takú schopnosť, že dokáže chemicky rozpúšťať horniny, ktoré sa tu nachádzajú. To znamená, že voda ako vtekala sem do týchto priestorov cez tzv. Slepý komín, ktorý môžete vidieť tam hore v rohu, začala chemicky rozpúšťať horniny, ktoré sa tu nachádzajú. Ale nielen chemickým rozpúšťaním, ale aj mechanickým obrusovaním. A to tak, že voda bola obohatená o štrk, o piesok, o hlinu a ako agresívne vtekala sem do týchto priestorov, začala narážať do tých hornín a vytvorila takéto chodby. Prvý zásah. To je super toto. Perfect. To je super, že? Kika, dole budeme zlaňovať. To je krásne.
Dobre, dostali sme sa do tzv. Bivakovej sieni a v tejto sieni si povieme niečo viac o tejto kvapľovej sintrovej výzdobe, ktorú tu máme takú troška bohatšiu. Ako samotná táto kvapľová výzdoba vzniká? Ako som už spomínala, tak voda, ktorá sa dostáva sem do týchto priestorov, je obohatená oxid uhličitý. Vtedy má takú schopnosť, že dokáže chemicky rozpúšťať horniny, ktoré sa tu nachádzajú. To znamená, že voda, ako vtiekala sem do týchto priestorov cez tzv. Slepé komíny, začala chemicky rozpúšťať vápenec, ktorý sa nachádzal sem v tejto časti. Takže sem, kde sa momentálne nachádzame a v celej jaskyni je aspoň 10-krát menej toho oxidu uhličitého a začnú sa vyzrážavať. Začnú vznikať tzv. Stalaktity od hora nadol, tie vidíme sem v tejto časti. Ale kvapka, ktorá nám spadne z hora nadol, vznikávajú tzv. Stalagmity. Tie môžete vidieť sem v tejto časti. Keď sa nám tieto stalagmity a stalaktity spoja, vznikajú tzv. Stalagnáty. Troška mi nejde baterka. Vznikajú tzv. Stalagnáty, ale tých tu máme menej, tie trvajú dlhšie, kým vlastne vzniknú, kým sa nám spoja tieto stalagmity a stalaktity. Celkovo v podstate takáto kvapľová výzdoba rastie veľmi dlho, preto naša jaskyňa je celkom chudobná na túto kvapľovú výzdobu, pretože 1 cm kubický takéhoto kvapľu rastie 100 až 150 rokov. To znamená naozaj veľmi dlhú dobu. Ja som vám chcela ešte vlastne takto zasvietiť do tohto stalagmitu, ktorý sa nám tu nachádza. Pekne vlastne vidíme, že je to vlastne ten vápenec, ktorý reaguje s čistou vodou. To znamená, že nám ho pekne takto presvietime. Keď sa pozriete lepšie na tieto stalaktity, ktoré nám idú z hora, sú také troška poodlamovanejšie. Je to troška smutnejšia história Brestovskej jaskyne. Prvá zmienka o tejto jaskyni pochádza z roku 1886 a spomínajú poľský jaskyniar Titus Chalubinský. A vtedy samozrejme jaskyňa nebola zabezpečená tak, ako je v súčasnosti a mohli tu voľne vchádzať. Či už nejakí hľadači pokladov alebo nejakí bádatelia. Mysleli si, že tu nájdu nejaký poklad, niečo vzácne. A videli vlastne niečo takto trčať zo stropu, takto poodlamovali. Až potom vlastne neskôr zistili, že je to len tzv. Rozpustený vápenec. To znamená, že pre nich nič vzácne, ale keď sa to nachádza takto v jaskyni, je to naozaj veľké bohatstvo. Môžeme si všimnúť aj rôzne sfarbenia. Keď sa pozriete na túto stranu, prevažuje nám tu taká hnedá farba. Tie sú obohatené o hlinu, o piesok a zafarbili sa nám do takejto hnedej farby. Keď sa pozriete sem na túto stranu a uvidíte tam niekde krásnu čistú bielu farbu, to je krásny čistý biely vápenec. Keď sme vyšli po schodíkoch dohora, mohli ste si všimnúť, že tu máme zafarbené aj do siva, tie sú obohatené o mangán a máme tu zafarbené aj do červená, tie sú zase obohatené o železo. Dobre, my ďalej spoločne nepôjdeme touto stranou, pretože aj sem sa nám nachádza jedna chodba, je to tzv. Slepá chodba. My teraz, keď sme šli spoločne do tých priestorov, mohli by sme si tam ľahko vydýchať vzduch. Pretože sa tam nenachádza voda, ani žiadne slepé komíny, odkiaľ by do tých priestorov mohol prichádzať kyslík. To znamená, že tamtou stranou sa nechodí, ale my spoločne pôjdeme tamtou stranou, takými cikcakovými schodami do hora. Ja vás tu chcem troška upozorniť, na stenách sú popripevňované lánka. Poprosím vás sa pridržiavať tých laniek, pretože ďalej sa nám nachádzajú aj schody, troška taký náročnejší terén, treba si dávať pozor. Sem, keď vidíte tieto prvé schodíky, nachádza sa tam tá 7-metrová priepasť. Ja len opäť upozorňujem, aby náhodou vám niečo nevypadlo, zvykne tam vypadnúť telefón, tak si na to treba dávať pozor. Dobre, môžeme ísť pomaly ďalej, nech sa páči.
neboj sa, ja. Ale ideš. Dobre, poď pomaly. Dobre, dostali sme sa do tzv. Siene potápačov. Prečo sa to tak nazýva? Keď sa už pozriete, či už sem na túto stranu, alebo na túto stranu, nachádza sa nám tam už iba voda. To znamená, že my bežní návštevníci by sme sa už nikde ďalej nedostali, iba ak by sme si obliekli nejaké neoprény alebo plavky. Ak máte, môžete pokračovať ďalej. Ak nemáte, tak tu už skončíme a pôjdeme naspäť. To znamená, že táto oblasť sa volá preto tak, lebo tu už vchádzajú len profesionálni potápači, pokračujú vlastne ďalej. Pretože sa nám tam nachádzajú tie sifóny. Ako som na začiatku spomínala, tak sifóny to sú úplne zaplavené oblasti. Od spodku po strop sa nachádza iba voda. Predstavte si aj túto chodbu, že by bola celá zaplnená vodou. Takéto sifóny sa nám tu nachádzajú, dokopy ich tu máme 7. Cez tento prvý sifón, ktorý sa nachádza sem, ešte donedávna bolo natiahnuté lánko. To lánko tam býva natiahnuté pre tých potápačov, pretože oni, keď vchádzajú do toho sifónu, na spodku je štrk, piesok, hlina, ľahko si tú vodu zamútia. To znamená, že nevidia absolútne nič. Cez ten sifón ich vedie len to natiahnuté lánko. Oni kľudne môžu plávať aj so zatvorenými očami a vlastne plávajú popri tom lánku. Môže sa stať ale aj to, že sa im lánko pretrhne a väčšinou to končí tragicky. Našťastie sa u nás v Brestovskej jaskyni ešte žiadna takáto tragédia nestala, ale pred 2 rokmi v susednom Poľsku, tuto neďaleko slovenských hraníc, sa vlastne takáto tragédia stala. 2 potápačom sa to lánko pretrhlo. Keďže oni nevidia absolútne nič, nevidia, či plávajú rovno, alebo odbočili do inej chodby, došiel im kyslík a vlastne zahynuli v tom sifóne. Pred rokom sme tu mali profesionálnych potápačov, ktorí boli vkladať za tento prvý sifón snímač. Ten snímač tam bol vložený na to, aby vedeli, odkiaľ môžu začať kopať. Pretože za týmto prvým sifónom sa nám nachádzajú omnoho dlhšie, suché chodby, akými sme šli teraz. A práve preto sa tam vlastne vykope otvor a chcú preskúmať aj tie ďalšie priestory a my veríme v to, že sa nám tu za chvíľu otvorí aj ďalšia jaskyňa. Ale samozrejme bude to asi troška trvať a nebudú tieto jaskyne prepojené, pretože ich bude oddeľovať ten sifón. Poďme si povedať niečo viac aj o zvieratkách, ktoré v jaskyni máme. Máme tu okolo 60 druhov rôznych živočíchov. Či sú to stygobionty, a to sú vodné živočíchy, sem tam nám tu priplávajú aj ryby. Samozrejme, ale nie je to nejaké časté, väčšinou len práve cez tie ponory sa dostanú sem do týchto priestorov, prechádzajú cez celú jaskyňu a vychádzajú vonku vo vyvieračke. Sem nemajú dostatok potravy na to, aby tu vlastne žili, nemajú dôvod na to, to znamená, že len prechádzajú a vychádzajú vonku.
Máme tu aj troglobionty, to sú zase suchozemné živočíchy. Jedného takého najvýznamnejšieho spomeniem, a to je samozrejme netopier. Do našej jaskyne vlietava až 9 druhov rôznych netopierov. Najčastejšie ale do našej jaskyne vlietava netopier veľký, ktorý má rozpätie krídel niečo pod 40 cm. To znamená naozaj veľmi veľký netopier. Teraz ale momentálne sa nám tu žiaden netopier nenachádza, pretože je letné obdobie, je už vonku teplejšie, to znamená, že vychádzajú vonku. Keby ste prišli niekedy pred zimou alebo tesne po zime, tak práve vtedy by ste ich tu videli. Ale napríklad minulé leto sme tu mali počas celého leta jedného maličkého netopiera, tu nám visel vlastne na stene, bol zavesený taký malý, iba taký fliačik čierny, že by ste ani nepovedali, že to je netopier, ale bol to vlastne taký malý netopier, nám tu žil aj počas celého leta. Dobre, čo si myslíte, že čo sa to tu za mnou nachádza? Častokrát si návštevníci myslia, že to je router od Wi-Fi, bo sa to tak podobá. Ale nie sme taká moderná jaskyňa, aby sme tu mali Wi-Fi. Nejaké snímače. Presne tak. Sú to také snímače, merače, ktoré nám merajú či teplotu, vlhkosť, tlak vzduchu. Taktiež také merače sa nám nachádzajú aj vo vode, kde zase sa meria prietok vody, hladina vody, ako sa to vlastne mení. Počas celej prehliadky ste si mohli všimnúť také čierne tuby zo stien, to trčalo na takých špagátikoch. V tom sú vlastne vložené napríklad teplomere, ktoré vlastne merajú tú teplotu v tej jaskyni. Dobre, ja sa dostanem na schodíky. Ďakujem. No a išli sme za tými čelovkami a dá sa povedať, že sme si vytvorili celkom také svetlo, ale ideme vyskúšať takú jaskyňu tomu. Keď sme si všetci pozhasínali čelovky, tuto poprosím od tohto kraja troška ďalej ísť, aby sme náhodou nespadli. Môžeme sa troška započúvať, troška nám to ešte ten foťák svieti, nevadí. Troška sa môžeme započúvať do jaskyne. Nejdem, neboj.
Po tretí. Tretíkrát? Wow, taká priepasť. Super. Perfíš. Ja rád takéto. Dobre, opäť sme sa vlastne dostali do tej bivakovej sieni, kde som vám niečo viac hovorila o tej trápnevej výzdobe. Ja ešte v krátkosti spomeniem, že v jaskyni máme tzv. Dve úrovne. Momentálne sa nachádzame v tých starších priestoroch, staré sú okolo 400 000 rokov a spoločne pôjdeme nižšie do tých mladších priestorov, staré sú okolo 200 000 rokov. Zistilo sa to zo vzoriek hliny, ktoré boli odobraté v týchto dvoch úrovniach. A samozrejme, datuje sa to aj podľa toho, kedy vlastne v týchto priestoroch sa nachádzala voda. To znamená, naozaj v týchto priestoroch už bola voda veľmi dávno, pred tými 400 000 rokov. A postupne sa vlastne voda zarezávala hlbšie a hlbšie. A tam, kde sa vlastne momentálne teraz nachádza voda, to sú vlastne tie najmladšie priestory, ktoré v jaskyni máme. No a práve teraz sme sa dostali do tej chodby, ktorá je taká troška klamlivá do toho priestoru, pretože väčšinou návštevníkov tu láka ísť niekde tam. Málo kto čaká, že sme prišli sem z tejto strany, že budeme pokračovať sem. To znamená, že ja tu väčšinou vždy takto zastanem a potom ideme vlastne spoločne ďalej. Hej, ešte ste len 6, to sa ešte dá pozorovať, či idete všetci za mnou. Ale keď ideme takí 15, jedni idú ďaleko za mnou, to znamená, že to je také troška náročnejšie, aby ste všetci vyšli vonku z jaskyne. Dobre, pôjdeme ešte opäť do dola po tých mlynárskych schodoch. Ešte to bude také troška náročnejšie, bezpečnejšie, keď sa čelom otočíte k schodisku a budete ako keby cúvať, pôjdete vlastne ako keby takto do dola. Je to bezpečnejšie. Dobre, môžeme ísť ďalej, nech sa páči. Ja by som kľudne šiel tady, ale normálne som si myslel, že... No, je to tu také klamlivé. Hej. Ja som sa pozerala, že ideme doľava. Štvrtý úder. No vidíte, na to máme tie helmy. Nemáme ich len tak zbytočne. To je paráda taká. Kika, že? Super. Hej. Ty ani nedýcháš, čo? Keď ideš po tých schodoch. Troška. Hej? Daj si pozor, tak ako ti tá povedal, aj? A takto naopak vlastne budeš ako keby cúvať. Keď sa otočíš krtom, nie tak ako idem ja, ale naopak. Tak si daj a nôžky pozeraj, dobre? Dobre, to nebruším ma. Dobre, len sa drž. Dobre, a tak jedna noha. Druhá. Super. Ja si nejaká čistá. Neboj, poď. Moje topánky si zodrazil. Len sa drž, dobre?
Super. Toto je nádherné však. To je fiš. Bacha na hlavu. Mi palce. Držím. Jaký zvyklý, čítam, že som dole. Ale to vyzeralo ako striebro, že? Počkaj. Víš, to sú tie snímače. Nie, to si všimla. Super. Dobre, a dostali sme sa na koniec našej prehliadky ku chodu, cez ktorý sme tu aj vošli. Ja sa vás chcem takto nakoniec opýtať, vie niekto z vás povedať, koľko máme na Slovensku jaskýň, celkovo aj sprístupnených, aj nesprístupnených? Nie, cez 1000. Trošku menej ako 10 000. Fúha, Trošku viac ako 1000.
7 000. 7 000, no to nie je také zlé. Na Slovensku máme celkovo 7250 jaskýň, o ktorých sa vie. Z toho je ale pre verejnosť prístupnených iba 19, ako správu slovenských jaskýň, pod ktorú patrí aj táto jaskyňa, tam ich máme 13. Dobre, neukázal som vám žiadneho živočíka, ale predsa tu máme ešte jedného. Ja ho väčšinou vždy spomínam až takto nakoniec, pretože keď sme to robili na začiatku, návštevníci nám nechceli vchádzať do jaskyne. Je to metateplomilná, možno viete, čo to je, možno nie. Je to taký jaskyný pavúčik, ktorý sa nachádza, keď budete vychádzať vonku z jaskyne, tak hore je taká sivá strecha. Tak tam hore, keď sa pozriete, sa ich nachádza celkom veľa, tak sa môžete pozrieť. Občas, ale skočia na také tie žlté neonové príhody, tak si potom treba. Na čierne neskáču. Dobre, ja vám ďakujem a prajem vám ešte krásny zvyšok dňa u nás v Oravskej prírode. Dovidenia. Aj my ďakujeme. Neviem, tieto schody. Také nebudúce. Také troška nepekné. Napríklad tento už má aj vajíčko, čo sa tu tak nachádza, taký nepekný. Fíha. Je taký troška nepekné, sú to paličky. Dobre, prilby poprosím.